Bam! Čaute, tu som ja, podávam Moon.sk. Ideme to. Kúpil som sebe nové auta, mám a vám ich ukážem, lebo musím tu dať prestopovať vás. A vám ukážem. No. Už video auto tiež je nový. Tak vám môžem také všetko. A idem vám podotknúť, že bude nové video, bude až v piatok alebo v stredu. Áno, dobre, tak čau. Tu mám nové auto, tu ďalšie. Tu sú dneska vedľa mňa Šmíkek, takže boli toto. Môžu? Nenapadlo, prvej sekundy. Dobre. Mám BMWčku, bo Audinu som nechcel. Čo som Audinkár. No čo si sa zaparkujem. Ale som to natrepal do toho, hej. Zajdeme na pravu, dáme. Nechám to ručnú. Čiže otvorím obak sebe. Tam vyťahnem také nové auto. Jedno mi neuveríte, že prečo som skúpil. Mám tu Francúza. Ako... To zlý není, len som si dal blbú experienku. A tu mám Ameriku. Ukáž? Neobývaj to. Vidíte? Mám ukážeme, ako tu mám motor. Vidíte, tu sa otvára. Keď to otvorím. Jaký motor. Nečudujete sa, že mám malo peniaze, keď mám skoro 6 auto. A ja už budem ukončiť, bo to bol úvod, keď mám auta. A na tom to možno už na budúce. A mám dostať ešte nové, tak idem zarobiť si to pre dobre. Čaute. Bye, nigga.